Čaute, ja som Jozef a ja vás tu vítam pri ďalšom videu zo našej série minihier. No a dneska tu máme hostia zo štúdia MBHS a je to Milan. Čaute. Ich kanál bude v popise videa, isto sa pozrite, majú skvelé Minecraft filmy a seriály. No a teraz už si pôjdeme zahrať Skywars. Poď. Dneska som si teda vybrali Skywars, keďže Milan nemá originálku, ale aj tak som si ho chcel už s niekým zahrať. A poď na 4. Server 4. No a kde si? Poď skočíme naraz, aby sme boli 3, 2, 1. Jo, si tu, super. Dobre. Na serveri už nemám VIPčko, predtým som ho mal, ale už ho nemám. Lebo som chudobný a už mi vypršal. Ja som v Skywarse dobrý celkom. A počkaj, ty kde si? Ja skáčem. Hej, ty si vedľa mňa. Počkaj, ty si jen tam ten? Hej, čo skáče. Super. Dobre, takže sme pri sebe, môžeme ísť potom po sebe. Hej, ale ten ostrov je zabugovaný, ja nevidím, že je tu svetlo. No, ale to sa odbudne, lebo už začínam. Tak, super. Uhla. Aha. Takže... Nemám uhlie, a tu je uhlie do ryti. Ouli, to je džura. Oh, what? Mám buk. A ja mám lak. Ináč na tomto serveri bývajú niekedy teda lagy. A už to je v pohode. Jeden už je tam na ostrove. Na mojom? Nie, na tom druhom. Či na tom strednom vlastne. Jaj, počkaj, ono už je v strede. Tam sú vždycky najlepšie veci stredami. No, super. Takže teraz nás dajú asi. No nevadí, aj tak budeme spolu, čiže... No. Ja nemám materiál. Jak to spraviť? Počkaj, vyťaž drevo. No tam je dole ten diamant, vyťaž ten diamant. Ja už ho mám. Aha. Ja zatiaľ s tebe sa posnažím postavať cestu. Zbúram si celý ostrov. No, ináč jeden už je dead. Nejaká gorila je pri mne. Ja už stávam ku tebe cestu. Super, Počkaj. Jo, mám. Okej. No, vyťahnem tu ešte toho železa. Aby sme mali ešte na nejakú tú výbavu. Škoda, že nevidno skiny, ale... No, ináč vie na 79 nevidno skiny. A dokonca aj Mojang o tom vie, ale nejak to nerieši. Poďme stavať už na tamten druhý ďalší ostrov. No hej, poďme, počkaj, ale kúkom, daj do stredu, hej, no, tam. Tam sa ide do stredu. No, počkaj. Ja mám počkaj, kým sa to vypečie, si spravím nejaký zdroj. Máš diamantový meč? Hej. Dobre, tak ty budeš na diamant, ja si spravím lepšie brnenie. Tak ty stavaj a tu máš materiál. Dobre. Ja budem mať akože železo na chestplate pre teba, no. Aké materiály? Dobre, super. No, len si to ešte dám takto. Čo by som si... Víš čo, ja radšej s tebe z toho spravím chestplate, aby si mal aspoň trochu tiež brnenie. A crafting je na tvojom ostrove. Hej, niekto sa k tebe chcel dostať. Skoro. No. Ale spadol. Aha. Tam mám ešte železo dať, ale to už je... No hej, to je nechaj. On teraz si spravím. Poď sem a hodím ti ten chestplate. Máš. Si ho zober. No. Stavaj cestu ku tomu tu. Hej no, vyber si. Ku tomu tu malému, ku tomu ostrovu, pretože ten stredný už je vybratý. Ja viem. Ku tomu tu malému. Hej, ale tam je niekto. Mne sa to nejak nepáči, že tam niekto je, lebo on má možnosť... Radšej tu daj ten kýbel s vodou, to by som si bol istejší. Dobre.
Mám? Aha, rozlej to tu si. Takže 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, čiže začala sa nám ďalšia hra. Ja mám TNTčko, luk a nič iné. A Milan má TNTčko, hej, chlape. 5. Ale nemám zapalovač. Ja mám lávu, z toho sa to dá zapáliť. No vlastne. Tak. Ja nikdy do stredku ani nechodím, ja sa držím na mojom ostroje, dokým tu niekto nejde, strknem ho dole. No hej, to je pravda, ale ja som to raz zistila, akože ja celkom dobré veci, ale idem tam vždycky s niekým. Keď niekto týmol, potom sa to vážne, nie že neoplatí, ale je to ťažké. Ale zase to oplatí, pretože vanečaruje veci. Tak. Ja si musím postaviť, musím zrobiť len drevený meč. Ani. A ja nie, ja si spravím normálny kompa. No, takže najskôr sa bojím, aby niekto nišiel. Niekto už je v strede. Bo mal Ender Pearl. Nejaký nonek. Bo mal Ender Pearl. Jože je to nosík. Hej, to je jaký cheater. Ale nič si zo stredu nezobral. Jej! Čakaj, ja ho zhodím. Ja chcem zhodiť. Železo! Jo, padol! Dobre, bingo. To bol nonek. Že nosík je. No. To je dobré. Robím si kamenný krompač, že by som mal vykopať železo. Ja, ale to je super, že on zomrel. Jeden už po mne kope. No, aj ku mne už chcú ísť. Počkaj, ja si dám shift a ho potichučky zabijem. Pozdravte do videa. Ouli! Ne! Ty si spadol. To si... Ja zostredil s lukom. Aha, ja som ťa videl, jak si padal. Nie, tak čakaj, ja to ešte nejak asi dohrám, ale... Ja sa asi k nemu dostanem a nezradím ho, ale... Pokúsim sa nejak k nemu, no uvidíme. Ne! On tu buchnul TNTčko. Cheater. Ja hrám zatiaľ. Počkaj, to je VIPčko. Ne, mám to TNTčko. No, rozbuchne to tu. Ideme na ňo, On ťa zradil, či čo? Nie, ten jeden tu je. VIPčko jedno. Nech si nemyslí, že je nejaký najlepší, a ja som mal VIPčko. Počkaj. No ja sa TNTčka už nebudem. Tak, ťa tu no zomrel som. Ok, čiže my sa zase vrátime, keď začne ďalšie. Počkaj, ja sa zabijem. Dobre. Tým? No, niekto, ok, neviem. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, teraz. Čiže ideme zas. A teraz sme s Milanom není až tak ďaleko od seba, len o jeden ostrov, pretože hentoho musíme zabiť. To bude potom v pohode. Ja mám 5 železa, no na ten meďa krompač to bude. To je dobré. Kurňa, to je lagy. No hej, oni sa to občas lagní. Ale to je serverom. To je serverom, pretože ten hosting je nejaký, že vraj zadarmo alebo čo. Lebo ono veľakrát aj jak som tu bol, tak sa to laguje dosť. Keď sme hrali Annihilation alebo niečo iné. Tu by do stredu, v strede už niekto je, no tak to radšej ne. Do truhle sú ešte 3 železa. Nechcem s ním mier. No, neviem, že či mám mier, ale idem, aj tak budem, lebo to tu nebude. Koľko už natáčať? Neviem, možno tak 15 minút, len to zostrihám ešte. No to budeme nejak 10 minút, 5. Musím sa opatrniť. On ma zabije! Hajzl. Zabil ťa? No, zabil ma. Nevadí, čiže my už sa ideme rozlúčiť, kde si? Ja tu. Tu, takže poď sem, tuto vylezieme na toto, tak parkouristicky. Tu sa postav predo mňa. To bude taký epický obraz. No. Takže pokiaľ sa vám toto video páči, nezabudnite like, odoberať môj a Milanov kanál a komentovať. My sa týmto s vami lúčime a čau.